Čaute, ja som Fifko a dneska som si pre vás pripravil úplnú špecialičku, bude to vlog so Spiderom na žiadosť od Pavla Viteka, čo by som ja pre vás nespravil, takúto blbosť. Spider sa na to nakoniec dal nahovoriť, za čo som mu veľmi vďačný, ale to sú kamaráti, nie? Fajn, ale ďakujem ti, že si tam bol, nakoniec si tam sadol vedľa mňa a niečo sme natočili, niečo málo. Je to síce blbosť, ale ono sa to zostrie a bude to potom na celkom pohode, dúfam. Ešte k tomu môjmu prvom let's playu na Superfly Junge, bolo to síce také slabšie možno, ale ono sa to časom zlepšie, bol to prvý let's play, takže keď budete mať myšku nastavenú na tom dislajku, tak premýšľajte, tak proste majte na pamäti, že bol to môj prvý let's play. Ďakujem. Chystám sa urobiť ďalšie let's play na túto hru, určite čakajte viac partov, trošku tu budem failovať, ale veď o to ide, nie? U mňa. Ďalej som rozmýšľal, že dám nejaký challenge a z tých 100 subscribov, teda dúfam, že bude 100 subscribov, ak stihnete 100 odberov do konca novembra, koniec novembra je 30. hej, november má 30 dní, tak som sa rozhodol, že niečo pre vás spravím. Už som pre vás natočil vlogu so Spiderom, ďalej mám pre vás súťaž, to si môžete povedať v tom prvom vlogu, a teraz, ja neviem, čo som si vymyslel, takú blbosť, že ak to stihnete do toho konca novembra 100 odberov, tak kúpim nejakú veľkú cibulu, takúto jak pesť, nejak ruka, jak dlaň, a zjem ju pred kamerou. Takže bude peča, ale dúfam, že to nedáte, takže ja cibulu moc nemusím takto v surovom stave. Ešte to mám odpoveď pre Alexandra Frastiu, Alexandra Frastia. Pýtal sa, čo je to oznámko, to je takáto sranda. Dáva sa to pred maturitu alebo postuškovej. Toto je konkrétne sestrine oznámko. Áno. Sestrine. Pekné, čo? Také, o to sa tiež súťaží. A moje ešte nie je hotové, ale keď bude tak to dám niekomu. Koho vyžrebujem. A ďalej, všimol som sa, že síce mám nejakých 8 odberov, ale iba traja majú nastavené, že to je viditeľné. Ostatných nevidím. Takže nemôžem ísť radiť do žrebovania. Takže ak chcete súťažiť o toto oznámko, tak niekde v nastaveniach si nájdete, že verejné zdieľanie odberov, niečo také, to je všetko. A teraz začína vlog so Spiderom. Môžem ľudským prstom, aby som ho privolal. Áno. Čo to je? Kto to tu je so mnou? No predstav sa, nie? A ja tu sedím ako podpora, absolútne sa nezapájam, pretože ja som zásadne proti vlogom. Vlogy sú blbosť, hlavne keď človek niečo povedať. Prečo úplne blbosti? Vlastne, zapnete YouTube a tam... Ahoj, sem Matýsek a tady budú delať teďka denný vlog. Presne ako ja. Pretože každý deň vám budú dávať nové video. Co som to delal, pretože mám zaujímavý život. Vlastne fakt toto chcete? Ako úplne vážne sa zbláznil tebe, Šime? Ja neviem, nudil som sa. Sa sklamal, ako človek si ma sklamal, v živote som ho neprehovoril. Strih jak hovado. To je všetko, čo som chcel nespraviť asi, lebo Spider tu už bol. Ja už neviem čo povedať. Ako povedal Spider priateľkou, som srač a neviem točiť vlogy. To je tak asi všetko. Snad to nastriháme, bude to mať aspoň nejaké 2 minútky. Čau.